Môžeme sem napísať, že do odstránenia pochybnosti tu ostáva. Do pondelka, to znamená, kedy ja pošlom reálne. Nie, kedy vy pošlete, vy si nebudete dávať termíny, kedy vy chcete. Pán Marhula, potrebujete to vyriešiť rovnako ako ja to vyrieším. A nebudem ja podpísať. Ale ja to vyrieším bez vás, bez obav. Bez vás. Bez vás a bez obav. Nech sa páči. Žiadna obava. A už môžete opustiť. Je to taký problém, toto podpísať? Pán Vlasák, už som popísala zmluvu, kde som nevedela, čo je skutočný prenajm. Vy myslíte, že výhrady, no? Vy ste mali ešte výhrady aj napriek tomu, že ste mali v e-maili. Pán Vlasák, my máme kompletné vyjadrenie, nemusíte sa báť. Pán Marhulu, vidím, z akého dôvodu bola slečná na okrátke bytu, z akého dôvodu? Keď som, no tak vidíte. Z akého dôvodu ste nekomunikovali, to je skutočný prenajm. Osobná pani Kopcová. Rozporovali ste ešte výšku depozitu. Ako hovorím, ja to neriešim v tejto chvíli, to znamená, že z mojej strany bude oficiálne stanovisko. Môže byť, no. Čo vám podpíšem, pán Vlasák, že tu zostala televízia? Tu nebude sa nič podpisovať, keď vy podpíšete, nebudeme nič podpisovať. Ale veď tu v rámci toho. No. Ostáva tu zábezpeka. Dajme to prosím na druhú stranu, aby sa to, ak je to možné, alebo pokojne to necháte tam. Takže ako zabezpeka vám nechávame televíziu. Pričom vás poprosím naskenovať tento súpis nedostatkov. Môžete si ho teraz odfotiť. Nie, od pána Vlasáka, ktorý príde. Nebudeme nič posielať, teraz si ho odfotiť. Pán Marhula, ak nebudete nič posielať, tak sa budeme naťahovať o odovzdanie bytu, ale komplikácie nevznikajú na mojej strane. To je v poriadku a budeme sa naťahovať. Ešte rebrík je môj. Si ho zoberete. Ten, ak môžete zobrať chalani. Ako zabezpeka televízia. Špiny, ktorú by ste si mohli zobrať. Tu nám poprosím. A ešte tam prosím uvedte, alebo ja to bez toho nepodpíšem, že mi to naskenujete a pošlete teraz vaše oficiálne. Nie, bez toho tu pán Vlasák. A v akej obálke to chcete? Modrej alebo rúžovej? Ja vám to hneď teraz. Ja to potrebujem na e-mail. Dobre. Tak mi to tam prosím napíšte, lebo vidíte, že s pánom Marhulom úplne to jednanie nemáme OK. Tak tam prosím dopíšte. Áno, že bude to Pán Marhula, odoslané. ja nejsem submisívna žienka, ktorá tu bude tancovať, ako vy pískate, že ste na to doma zvyknutí. To Vy nie ste submisívna, ale ste jednotná. na e-mail. A neubudete. Dobre. Pán Marhula, nesúdila by som na e-mail. Dajte tam prosím z vašej oficiálnej adresy. Proste normálne musíme sa bohužiaľ takto dohadovať. Aký? Čo ešte? Z vašej e-mailovej adresy oficiálnej, že mi tam príde nejaká. To je jedna vec. A druhá vec, pán Vlasák, viete mi poslať, prosím, fotografie bytu z dnešného dňa? Nie. Na e-mail? Nie, takže si môžem spraviť teraz. Samozrejme. Dobre. Ale